Pekne pozdravujem, milí Slováci. Opäť sme tu, opäť sa ideme rozprávať. Vyjadrujem veľké, naozaj veľké ocenenia a pochvalu účasti generálneho prokurátora Maroša Žilinku na účasti v Rusku na oslavách 300. výročia založenia Ruskej generálnej prokuratúry. Musím povedať, že tak ako ho všetci odhovárali od účasti, tak ako všetci spochybňovali jeho účas a jeho rozhodnutie zúčastniť sa týchto osláv, kde naozaj aj za účasti Vladimíra Putina a ďalších významných politikov a štátnikov sveta sa jednoducho uskutočnilo toto stretnutie, kde mimochodom odmietli účas zástupcovia prokuratúr z Európskej únie. Čo pokazom je to, že táto vláda a tento systém sa chce skutočne vzdialovať od politiky a vôbec takého spolužitia, spolupatričnosti Slovenska s Ruskom. Je to opäť zahranično-politické smerovanie, ktoré sa vzdialuje od našich tradičných hodnot, na ktoré sme zvyknutí v rámci bývalého bloku. Tým pádom treba povedať, že tá výhybka je daná smerom viac na teda štáty, NATO, Európskej únie, Spojené štáty a tak ďalej, a tým pádom vidíme, že naša politika jednoducho naberá na inom kurze. Maroš Žilinka spravil veľmi dobre, že sa zúčastnil tejto, tejto oslavy alebo tohto priateľského stretnutia členov generálnej prokuratúry. A ja musím povedať, že veľmi dobre aktívne komunikoval s predstaviteľmi, veľmi dobre, teda čo som aspoň videl na sociálnych sieťach, veľmi dobre koordinoval prípravy, rôzne stratégie, výstupy z národnej, medzinárodnej úrovni v rámci generálnych prokurátor a myslím si, že aj v rámci takej vzájomnej recipročnej spolupráce a môžeme hovoriť aj možno o cez hraničnej alebo cez štátnej spolupráci. Táto aktívna spolupráca s Ruskou federáciou bude na úrovni prokuratúry a myslím si, že či už ako organizácia alebo ako, ako jednotná, jednotná inštitúcia, generálna prokuratúra, Slovenskej republiky musí byť v týchto projektoch a v týchto organizáciách zastrešená, pretože to je neodmysliteľný predpoklad na dobrú spoluprácu a utvrdzovanie si veľmi dobrých nadštandardných vzťahov s Ruskou federáciou. Takže my sa musíme integrovať, my musíme s touto mocnosťou jednoducho kooperovať a Vladimíra Putina musíme brať ako nášho spojenca, priateľa a brata. My sa nemôžeme, by som povedal, oddelovať od tejto línie, pretože ak my budeme potrebovať pomoc ja som presvedčený, že Vladimír Putin a Rusko nám túto pomoc dá túto pomoc nám dajú aj Srby dajú nám túto pomoc aj Bielorusi aj Slovinci, ak budeme potrebovať samozrejme aj Chorvati a ďalší ale ja si myslím, že práve s týmito, uh, s týmito štátmi my musíme jednoducho kooperovať takže toto je moje poznanie a moja spokojnosť, že takto e, dobre zvládnutá návšteva Marošom Žilinkom do, dopadla naozaj na výbornú a ja mu srdečne gratulujem a v mene Slovenskej republiky a občanov Slovenska mu ďakujem, že nakoniec na toto stretnutie išiel z vlastnej vôle. Všetko dobré.